plačeš za ním. Čiribiri bella, mare moja, čiribiri bella, daj gača, čiribiri bella, stele lipa, život ti nije navika. Odakle ti to, da će sve biti po starom, bebi meni reci če je on sad ti moj đavo. Kad se sjećam koliko sam ja puta znala čekat, od doba ga tražim, a nađem ga u kafani. Čiribiri bella, mare moja, čiribiri bella, šta ćeš s njim? Čiribiri bella, djece lipa, ne spavaš noću i plačeš za njim. Čiribiri bella, mare moja, čiribiri bella, daj gača, čiribiri bella, stele lipa, život ti nije navika. Плачь, дорогая, не плачь, ты ведь теперь найдешь лучшего. О, не плачь, красивая, не плачь, он все равно никто без тебя. Čiribiri bella, mare moja, čiribiri bella, šta ćeš s njim? Čiribiri bella, djece lipa, ne spavaš noću i plačeš za njim. Čiribiri bella, mare moja, čiribiri bella, daj gača, čiribiri bella, stele lipa, život ti nije navika. Yes. And this is never ever story about Mare. About a man and a woman. And she's always, waiting in the kitchen, crying. Debata na telefón. Aj váš názor nás zaujíma. Pekný deň, milí poslucháči, máme krátko po 9:30 a to znamená, že máme ten správny čas na začiatok dnešnej debaty na telefón. Samozrejme aj v dnešnej debate na telefón vás pozdravuje od mikrofónu Martin Paluch, dnes máme za technikou Michala Bohuňa, no a samozrejme aj máme v štúdiu ďalšieho politického hostia, konkrétne dnes vítam v štúdiu Rádia Frontinus pána Richarda Sulíka a môžem aj povedať, že novozvoleného predsedu SAS. Staronového. Dobrý deň, prajem, ďakujem za pozvanie. Tak presne tak, Staronového, v podstate stali ste sa už po tretíkrát predsedom? Áno, už 8 rok teraz už. Takže začína vám obdobie, ktoré v podstate viete, čo vás čaká. To už máte celkom odskúšané za tých 8 rokov, ale v podstate predsa len ešte mohli by sme sa povenovať hneď na začiatok tomu snemu SAS, že prečo bol vôbec takto skoro? No, preto, lebo začala taká neblahá diskusia v médiách o nejakom rozkole v SAS a o tom, že v SAS je dusno a my sme si toto už raz odžili pred 4 rokmi, pred 3 rokmi, 2013, vtedy sa celé mesiace diskutovalo o rozkole a neviem čo a výsledok bol, že sme v máji 2013 boli pod 4%. No tak nechcel som túto chybu zopakovať a rozhodol som sa plne v súlade so stanovami skrátiť túto diskusiu, lebo tu by sme nediskutovali, že celé mesiace, ale celý rok a skrátiť tú diskusiu. No a preto sme mali teraz mimoriadny kongres a dopadol teda veľmi, veľmi priaznivo, čo sa týka takého signálu voči voličom, že strana je jednotná. 111 z prítomných, zo 113 prítomných dalo hlas mne. Tak nemali ani komu inému. No ale mohli sa zdržať, mohli byť proti, tam bolo viacero možností a napriek tomu sa takto rozhodli. Myslím si, že sme vyslali veľmi silný signál našim voličom, že nemusia mať žiadnu obavu, držíme pokope a sme pripravení vládnuť. Čo sa týka vášho v podstate jediného vyzývateľa, ktorý bol, ale potom stiahol to svoje ohlásenie kandidatúry, bol pán ex-minister Jozef Mihal. S ním to už máte všetko v podstate vydiskutované? Áno, sadli sme si, možno, že sme si mali sadnúť skôr, ale každopádne sme spratali zo sveta viacero nedorozumení a myslím, že ten vzťah je veľmi dobrý. Koniec koncov s Jožom to ťahám už 8 rokov. On nie len, že je zakladajúci člen, bol ešte aj v prípravnom výbore, ktorý vznikol niekedy v septembri 2008. V podstate v strane teraz ste ostali po voľbách 2016 všetci tí, ktorí ste nejakým spôsobom zakladali takú tú platformu, alebo ako by som to mohol nazvať, tú agendu 2020, čo ste v podstate mali naštartovanú.
tak ste tam všetci predstavitelia momentálne aj v parlamente, ktorí ste ju nejakým spôsobom začali budovať aj v teréne v podstate. Okrem mňa, hej. Tak vy ste boli europoslancom a teda aj europoslancom naďalej ste, pretože ste sa vzdali mandátu slovenského poslanca. Takže máte teraz pred sebou obdobie, ktoré by naozaj mohlo so stranou niečo urobiť, ale neviem, máte momentálne najväčší počet hlasov, kedy vôbec Saska dostala. Áno. A čo s tým idete urobiť? No, s tým ideme urobiť to, že ideme sa pripraviť na vládnutie. Sme najväčšou pravicovou stranou, sme stranou, ktorá drží svoje slovo, ktorá nesklamala voličov a sme stranou, ktorá ďalej rastie v preferenciách. No tak budeme v tomto pokračovať, taký je náš plán, aby po najbližších voľbách bola SAS buď už najväčšou vládnou stranou, alebo veľkou vládnou stranou v nejakej pravicovej koalícii. Toto je náš plán. Možno aký výsledok by ste chceli v roku 2020? Toto si myslíme veľmi prískoro hovoriť o nejakých číslach. Ale čo by ste chceli? Nie, čo si myslíte, že získate? Ale chceli by sme dostatočne veľa na to, aby sme vedeli vytvoriť stabilnú vládu. A nielen samozrejme, že stabilnú, ale poctivú, čestnú vládu, ktorá nebude sprevádzaná v kuse nejakými kauzami a v kuse nejakými prevodmi čudných peňazí a to je náš človek a hen tam ten nemusí a hen tam DPHčko, vratky DPH, miliónové podvody, toto, aby to tak strašne traumatizuje Slovensko a ničí to našu spoločnosť a toto je môj osobný cieľ, konečne postaviť vládu, ktorá bude slušná, čestná. Tomuto sa ešte venovať budeme, ale v podstate mali ste kongres v jeden deň aj so stranou KDH a takisto aj so stranou SMK, takže... A ešte sme rodina, 4 strany. Takže v jeden deň 4 strany. Skúsme sa ale pozrieť na to, že ako to vôbec vyzeralo na sneme KDH. Bol tam zvolený, teda naozaj tam bol zvolený nový predseda a konkrétne Alojz Hlina, na to správu, aký máte nejaký postoj k tomuto? Tak poprvé gratulujem Lojzovi k zvoleniu. Myslím si, že toto urobil veľký husársky kúsok. A on získal strašne veľa hlasov. On získal asi 2/3 hlasov, alebo 60%. Viac než 2/3. Pri 5 kandidátoch. Viac než 2/3. Takže aj to je o dôvod viac mu gratulovať. No a teraz uvidíme, čo s týmto mandátom on počne. No tak vidím tam veľké rizika, ktoré pramenia z akejsi nekompatibility tých KDH štruktúr a Hlinu a zároveň vidím tam fakt šancu, že Hlinovi sa môže podariť dostať KDH späť do parlamentu a nielen to, ale byť teda aj výraznejšou kresťansko-demokratickou stranou. Ja by som v podstate taká strana momentálne ani v parlamente nie je, ak si to tak vezmeme. Ale keď si pozrieme, tak napríklad Olano je skôr konzervatívne ako liberálne. Ale je to také zmiešané. Sme rodina, ty sa jednoznačne hlásia ako konzervatívnym kresťanským hodnotám. Čiže nepovedal by som, že nie je, ale jedni sú príliš mladí, druhí nemajú štruktúry. Áno, taká tá štandardná strana, aj keď sa niektorí politici tomu vyvarujú a niektorí zase to majú radi, ale taká tá štandardná strana KDH je. No áno, závisí aj od toho, že kto to povie, že toto je štandardná strana. Keby Fico o nás povedal, že SAS je štandardná strana, tak by som sa vážne začal zamýšľať nad sebou, že čo tak asi robíme zle. Ale inak by som chcel ešte povedať za SAS, že keď si pozriete to pravicové spektrum, tak tam sú liberáli a konzervatívci. A tú liberálnu časť, teda tú pravicovú a liberálnu časť, pravicová časť je pre mňa, že čím viac ekonomických slobôd, tá liberálna časť to je pre mňa, že čím viac osobných slobôd, čiže túto časť toho pravicového spektra, tú liberálnu, myslím si, že tá je pokrytá solídne práve stranou, ktorú vediem, stranou SAS. Ale tá konzervatívna časť, tá momentálne tam sa to skrátka ešte nevykryštalizovalo a SAS nemá ambíciu pokrývať aj tú konzervatívnu časť, čiže ak chceme zostaviť
silnú pravicovú vládu, tam bude musieť byť nejaký silný, dominantný partner. Či to bude KDH, to závisí od včera v prvom rade od Alojza Hlinu, ale SAS každopádne uvíta silného, pravicového a konzervatívneho partnera. Takže vidíte tam možnosť nejakej spolupráce určite, ak by sa napríklad KDH dostalo do parlamentu znovu? Ale áno, samozrejme, že áno. Tá spolupráca podľa vás bude lepšia, keď je na čele Alojz Hlina, alebo bola nejakým spôsobom predpokladateľnejšia, keď bolo staré vedenie v strane? No, necháme sa prekvapiť. Je pravda, že pri starom vedení strany človek sa mohol spoľahnúť na to, že dohody nebudú dodržané, ale uvidíme, ako to bude Alojz Hlina riadiť a manažovať tú takú stranu. Ale ako som vravel, no, sú tam veľké rizika, že to KDH na dobro pochová a sú tam ale aj šance, že dostane KDH späť do parlamentu a k starému lesku. Čiže stačí si počkať možno aj na nejaké novšie predvolebné prieskumy, alebo teda prieskumy verejnej mienky. Samozrejme, milí posluchači, už v tejto chvíli nám môžete písať vaše otázky na číslo 0903 398 983. Takisto nám môžete písať e-maily na studio@frontinus.sk a taktiež sa budete môcť ozvať aj na našu telefonickú linku, ale tu si spomenieme až trošku neskôr. Ešte sme sa teda, povenovali sme sa KDH, ale takisto máme teda novozvoleného predsedu aj ďalšej strany, konkrétne v SMK je to Jozef Menjard. Dúfam, že Toto v Žiline sa to asi nevie, ale my dole na Maďaroch vieme, že NY je ň. Takže ešte raz ospravedlňujem sa, takže Jozef Menjard je novým predsedom strany SMK. Konkrétne s ním sa poznáte? Nie, nepoznám sa s ním. Ale takisto aj v SMK je to podobné ako v KDH, len s tým, že pán Menjard je hlavne nemaďarskej verejnosti takmer neznámy, ale sú tam riziká, že tú stranu už definitívne pochová a sú tam šance, že ju dostane späť do parlamentu. Tak potom, čo predviedol Bela Bugar a predvádza, ja pánovi Menjardovi úprimne držím palce, lebo veď máme 10% Maďarov na Slovensku, sa netvárme sa, že oni nebudú mať žiadne zastúpenie v politike, čiže napríklad v parlamente. No tak uvidíme, ako sa jemu bude dariť. Každopádne mám v pláne... Čiže určite viac plánujete podporiť SMK ako Mozdít. Pozrite, to je tak, že ono je to čudne, keď my vlastne iná politická strana, čo sme do určitej miery konkurenti, budem hovoriť, že my ich ideme podporovať, ale určite budeme mať záujem o korektnú spoluprácu a ja sa teda plánujem, ak bude príležitosť stretnúť s pánom Menjardom aj samozrejme s Alojzom Hlinom. Máme samozrejme priestor aj na ďalšie témy. V rámci dnešnej debaty na telefón by som možno rád spomenul aj jednu z takých najaktuálnejších vecí a konkrétne vec, ktorá sa stala práve včera. A to bola tá, že v podstate jeden z asistentov z vášho poslaneckého klubu, teda konkrétne asistent pána Rajtára z poslaneckého klubu SAS, bol zadržaný políciou a je vypočúvaný kvôli tomu, že v podstate pracuje v jednej banke a vlastne v rámci tej banky porušil bankové tajomstvo a nabúral sa, alebo nie, že nabúral, ale pozrel si účty pána Kaliňáka a pána Počiatka. No on práve, že on sa nikam nenabúral, on ako zamestnanec banky mal možnosť si pozrieť účty, pozrel si tieto účty a zistil, že 100 000 eur prišlo na účet Roberta Kaliňáka a milióny korún na účet Jana Počiatka. Toto sú tak vážne veci. To je korupcia v priamom prenose. To je ten dymiaci sa kol, ten smoking gun, ako sa zvykne hovoriť. A ja si myslím, toto je dôvod na okamžité odvolanie ministra Kaliňáka a preto sme aj včera k tomuto vyzvali Roberta Fica. Dobre, predsa len vieme, ako to chodí v rámci tých opozičných návrhov, práve napríklad odvolanie Roberta Kaliňáka bolo v parlamente, ale samozrejme neprešlo, pretože opozícia nemá dostatok hlasov na to, aby ho odvolala. Ale aj preto, lebo strany Most a Sieť
ktoré do volieb kritizovali Roberta Kaliňáka práve za rôzne podozrenia z korupcie, tak zrazu oni otočili. Zrazu už je to len slabúčko hryskaj. Už sú úplne v submisívnej polohe, už si nedovolia ani len pipnúť. A preto neprešlo to odvolávanie. Keby čo len 5% alebo 10% splnili z toho, alebo sa správali tak, ako sa správali pred voľbami, tak nebudú za ňo hlasovať. A bohužiaľ, ale toto samozrejme si musia uvedomiť v prvom rade voliči týchto strán. Keď sa na to pozrieme z toho reálneho hľadiska, máte vy teda od vášho asistenta, alebo teda od asistenta pána Reitera práve nejaké podklady k tomu, že naozaj tam takéto nejaké finančné toky boli? No, k tomuto sa nebudem vyjadrovať, lebo tunák zrazu polícia koná brutálne rýchlo. To, že Robert Fico pravidelne zverejňuje daňové priznania, napríklad naposledy Igora Matoviča, a tam nonšalantne povie, že neriešte, odkiaľ to mám, poďme sa baviť o obsahu, a polícia nekonala v tej veci doteraz, že vôbec nič, a tu zrazu sa ideme vedieť, že toto by bol ten veľký problém. Pritom ako problém je to, že minister vnútra je v podozrení, že od DPH-čkového podvodníka bral 100 000 eur. A ďalší problém je to, že bývalý minister dopravy je v podozrení, Jan Počiatek, že od DPH-čkového podvodníka bral milióny korún. Toto sú tak závažné veci, sa nebavíme o tom, že kde čo, ako uniklo. Bavíme sa o tom, že dvaja ministri vlády Roberta Fica sú priamo namočení, priamo podozriví a masívne, tie podozrenia sú masívne z korupcie. To ja neviem, kedy bola korupcia takto blízko k vláde. Dá sa povedať, niektoré médiá o tom aj tak hovoria alebo píšu, že vyzerá to na najväčšiu kauzu v dejinách Slovenska vôbec. No, je to každopádne veľký prúser. Ja teraz neviem tu okamžite zhodnotiť 25 rokov, alebo 22 rokov, čo Slovensko existuje, ale každopádne tá kauza je, že rádovo väčšia, ako by stačilo na odstúpenie ministra v slušnej krajine. Dobre, Robert Kaliňák sa tam teraz bude držať zubami nechtami a Robert Fico mu zariadi podporu, povedzme koaličných strán. Bela Bugar sa už vyjadril, že on nevidí dôvod na odstúpenie, to človek môže len za hlavu chytať. V najlepšom prípade sa ten Bela Bugar pomiatol, ale každopádne toto budeme pripomínať voličom Mostu a Siete, že pozrite, koho ste si volili. Teraz tu kryjú masívne podozrenia z korupcie. Ak sa na to pozrieme z trošku iného uhla, ako ste s nimi potom chceli robiť nejakú spoločnú koalíciu, keď teraz na seba nemôžete nájsť pekného slova? Ja som nemôžem ja nájsť na Belu Bugara pekného slova, preto lebo vidím, čo tento človek stvára. Vyzerá to tak, že ani na Radoslava Procházku. No ale ja som toto nevedel predsa tesne po voľbách, deň, 2, 3 po voľbách, keď som sa s nimi stretol, tak to sme rokovali, bavili sme sa o tom, že ideme postaviť pravicovú vládu. Ja som vtedy nevedel, že oni teraz, že zradia voličov a keď to už aj spravili s odôvodením, že musíme byť zodpovední a neviem, čo hovorili, tak dobre, ale teraz, že kryť takéto masívne podozrenia z korupcie a ospravedlňovať ich 100 000 eur na účte ministra vnútra od DPH-čkového podvodníka, kde ešte premiér Robert Fico býva v jeho byte za bohvie akých okolností. Ja som nevedel, že títo ľudia, Bugár a aj Procházka, sú tohto schopní. Že chcete povedať, alebo aspoň naznačujete, že sú nejakým spôsobom prepojení? Ja neviem, to je otázka na nich, že prečo kryjú takéto veci, ale pamätám si dosť často, ako pred voľbami oni rozprávali, a Lucia Žitňanská napríklad, že teda jak budú Kaliňákovi na prsty pozerať a jak sa nemá robiť to, čo on robí a tak ďalej. Však si to stačí vygoogliť, čo hovorili pred voľbami. A zrazu najväčší kamaráti. Tak aké vysvetlenie tam asi môže byť? No to hovorí, ako som povedal, to najlepšie vysvetlenie, také najlichotivejšie Belovi Bugarovi je, že sa pomiatol. V podstate ešte môžeme sa na to pozrieť aj z iného uhla, že naozaj stále možno, ak by nastala doba, že by naozaj bol priestor na to, aby práve s týmito stranami ste mohli zložiť pravicovú vládu. Išli by ste do toho? No, myslím si, že tá otázka je veľmi predčasná, lebo ja teda pochybujem, že nejakí súdni ľudia ešte budú voliť strany, ktoré kryjú takéto masívne podozrenia z korupcie.
Tak v podstate máme doteraz aj niekoľko ďalších kauz a zodpovednosť tam nebola vyvedená a takisto tie strany ešte stále sú v parlamente, takže... Áno, vždy to je tak, ja môžem v takéto situácii hovoriť iba za SAS. SAS nemá žiadne korupčné kauzy. SAS drží slovo a SAS nemá ani žiadnych oligarchov, preto my sme slobodní vo svojom rozhodovaní. Preto my sme uveriteľní v tom, že chceme vniesť česť a slušnosť do politiky. Za iné strany ja ťažko môžem hovoriť, ani za ich voličov. Opäť dávam priestor poslucháckým otázkam 0903 398 983 studio@frontinus.sk. To sú naše kontakty, na ktoré môžete písať. Takisto sa budete môcť dovolať aj na našu telefonickú linku 041 76 333 33, ale samozrejme až po pesničke. Teraz máme ešte naďalej k dispozícii Richarda Sulíka na túto úvodnú časť. No a ja by som sa ešte možno spýtal aj ohľadom toho, že naozaj ste v Európskom parlamente a teraz máme viacero takých vecí, čo nás čakajú a v podstate je to transatlantická dohoda TTIP. No áno, ale teda keď máme viacero veci, čo nás čakajú, tak najdôležitejšia vec, ktorá nás čaká, tá je už o nejakých 11 dní, referendum Británii o vystúpení EÚ. K tomu som sa chcel dostať, ale skúsme ešte k tomu TTIP, potom sa dostaneme k Brexitu. No ono vo svojej podstate je dobré, keď krajiny obchodujú, lebo keď medzi sebou obchodujú, tak nevedú vojny. A aj vidíte na napríklad na vzťahu k Rusku, tá paralela, jak sa zaviedli sankcie, utlmil sa obchod, tak sa a súbežne s tým sa aj zhoršovali vzťahy. No ale vrátim sa k tomu TTIP. Je dobre, keď krajiny obchodujú, ja teda podporujem vo svojej podstate všetky dohody o voľnom obchode. Myslím si aj, že clá samo o sebe škodia aj každej jednej krajine, lebo keď nejaká krajina zavedie ochranné clá, aby chránila svojich výrobcov, tak ale potom aj iné krajiny zavedú ochranné clá a tým potom škodia exportérom v tej prvej krajine. No ale pri tomto TTIP vidím teda jeden veľký problém a to je to tajnostkárstvo okolo. Napríklad je len pár ľudí, ktorí mohli vidieť zmluvu. Ja ako europoslanec som tú zmluvu vidieť mohol, ale viete, to je tak, pustia vás na 2 hodiny do nejakej miestnosti, nesmiete mať mobil, foťák, nesmiete si nič okopírovať, môžete si tam sedieť a čítať a zmluvu v nejakej hutnej technickej angličtine, kde ide fakt o tie právnické škulinky kadejaké a máte na to 2 hodiny na zmluvu, ktorá má nejakých vyše 300 strán, sprievodná dokumentácia, ktorá je tiež veľakrát dôležité mať ďalších 1600 strán, čiže ste v miestnosti bum, z očí v oči 2000 strán, však ja by som tam stratil mladosť, kebyže to teraz si mám celé prečítať, že povedzme každý deň 2 hodiny by som si to čítal. A navyše ja neviem čo, odborník na patentové právo a ja preto ako europoslanec, keď mám o tom hlasovať, tak nevyhnutne potrebujem počuť názor relevantných ľudí. To sú zamestnávateľské zväzy, ale aj Greenpeace, možno spolok patentových právnikov, možno spolok nejakých ochrancov investícií a podobne. A potom ja si viem spraviť názor, keď si vypočujem relevantných ľudí a túto možnosť nemám. Ak sa toto nezmení... Čiže tú zmluvu nebude mať možnosť preskúmať nikto z nejakej odbornej verejnosti? Uvidíme, kedy bude zverejnená, ale doteraz stále ešte nemal to len hrstka ľudí, čo ju mohli vidieť, nesmie sa o tom písať a keď som tiež išiel do tej čítacej miestnosti, som musel podpísať nejaké 10-stranové lajstro, že čo všetko neprezradím z toho, čo sa tam dozviem. A keď sa toto nezmení... to, čo sa nedozviete. A navyše, keď sa toto nezmení, tak ja za túto zmluvu hlasovať nebudem a takto vyzerá. Ja som sa k tomu aj vyjadril, na denníku N som napísal blog, kde som vlastne toto vysvetlil, tak keď to takto ostane, tak ja za tú zmluvu hlasovať nebudem. Naozaj je to v podstate to tajnostkárstvo, ale ak sa ešte na to pozrieme opäť z iného uhla, tak naozaj je to zmluva, ktorá by mala pomôcť voľnému obchodu a predsa len ten voľný obchod je potrebný, ako ste aj spomínali z časti, že... No ale on už nejaký dosť veľký obchod medzi Európou a Amerikou existuje. To nie je tak, že dnes sa neobchoduje vôbec a nech sa konečne začne. Čiže tá tovarová výmena, aj výmena služieb ako softveru a tak ďalej, tá je už dnes pomerne veľká. Po prvé. Po druhé, keby išlo na ten voľný obchod, tá zmluva, to je na 5 stranách. Tam sa napíše, skrátka, krajiny si neuplatňujú navzájom clá
alebo nejaké netarifné prekážky. Toto sa tam dá spísať, lenže to nie je zmluva len o voľnom obchode, ale to je zmluva o voľnom obchode a investíciách. A teraz tá ochrana investícií, to už je také trochu zápeklitejšie a sú také hororové scenáre. Ja síce tomu úplne neverím, že by to naozaj v tej zmluve tak bolo, ale sú ľudia, ktorí majú reálne obavy, že napríklad príde americký investor na Slovensko, bude chcieť priahodne ťažiť urán, slovenská vláda mu to nedovolí, povedzme kvôli ohľadu na miestne obyvateľstvo a tento americký investor bude žalovať Slovenskú republiku za to, že nemohol ťažiť urán a ušli mu tam zisky. Ja si nemyslím, že tá zmluva je takto postavená, len hovorí sa o tom. Takisto sa hovorí aj o ďalších možnostiach. No ale práve preto ja teda ako zatiaľ nevidím dôvod, aby som za takúto zmluvu hlasoval. Tí, ktorí budú chcieť mať hlas, nech ma presvedčia, že takto to tam nie je. Keď ste mali k nahliadnutiu tú zmluvu, tak našli ste tam niečo, čo by sa vám nepáčilo? Nie, nenašiel som tam nič, štandardné veci, ale tá zmluva má neviem koľko, 35 alebo koľko kapitol, tak ja som si mohol vybrať 4 a mohol som do nich pozerať 2 hodiny. Tam som nenašiel nič, čo by, lenže ešte raz, pozor, tie finty sú, to aj v slovenčine, kebyže tú zmluvu číta neprávnik a neexpert, tak jednoducho vôbec si to tam nemusí všimnúť. Ešte raz, ja potrebujem, aby tú zmluvu si prečítali relevantní ľudia, relevantné inštitúcie a oni sa k tomu vyjadrili, že pozor, článok 8, bod 4, písmenko D, 3. veta, tam je zakopaný, tam je ten čert. A to nemám ako zistiť, to je, že no skrátka, keď teraz to nie som expert, neviem to posúdiť. Dobre, no, tak tomu sme sa viac menej povenovali. Ešte máme teda jednu vec, ktorú som chcel, aj sme ju trošku už spomenuli. Vlastne jedná sa o Brexit, alebo teda odchod, alebo referendum o vystúpení Británie. Veľkej Británie o vystúpení z Európskej únie. Takže k tomuto máte aký názor? No, začnem tým, že tipujem, že že to referendum bude v prospech opustenia, vystúpenia Británie z EÚ. Tie nálady sa preklápajú. Keby ste vy boli občanom Veľkej Británie, ako by ste hlasovali? Fúha, to je ťažká otázka. Netrúfam si to povedať, lebo tak to je jednoduché. Prišli by ste k referendovej urne. Ja viem, ako by som, ja ako Slovák, tu žijúci na Slovensku, keby došlo referendum o vystúpení Slovenska, viem, ako by som hlasoval. Ako? Nehlasoval by som za vystúpenie, hlasoval by som za zotrvanie, lenže Slovensko je maličká krajina, ktorá využíva Schengen, má euro, dostáva eurofondy a povedzme ešte ten voľný obchod. Dobre, dostáva eurofondy do 2020. No moment, ale keď si to, poďme si to teraz pozrieť do tej Británie. Schengen nevyužívajú aj tak, Briti oni nechceli byť Schengenom, euro nechceli, oni majú svoju libru naďalej, čiže to tiež nie je pre nich žiadna výhoda. Potom tie eurofondy, oni nie, že dostávajú, oni vždy platili. Británia bola jediná z 2 krajín, ešte spolu s Nemeckom, ktoré vždy za celú históriu platili do EÚ, čiže oni, keď vystúpia, akorát budú šetriť neviem koľko miliard ročne, ostáva ten voľný obchod. Keď ten dokážu nahradiť nejakou zmluvou o vzájomnom obchode, niečo ako TTIP, ale povedzme ďaleko jednoduchšie, alebo keď sa dokážu stať členmi Európskeho hospodárskeho priestoru, tak ja teda nevidím relevantný dôvod, aby Británia zotrvala. Tak ale Veľká Británia má vzhľadom na zmluvy, ktoré sú medzi Európskou úniou a zvyškom sveta, tak skôr tam ťaží na tom nie len medzi jednotlivými krajinami Európskej únie. No, nerozumiem teraz. No, že ide skôr o to, že napríklad, ja neviem, do Mexika alebo proste do Ameriky a podobne ide nejaký ten export z Veľkej Británie, takže skôr s týmto by bol asi problém vo Veľkej Británii ako s obchodom. Británia si pouzatvára tie dohody. Zas netvárme sa, že sa predtým, ako vznikla Európska únia, že sa neobchodovalo cezhranične, čiže oni si tie dohody je iné niekoľko desiatok a niekoľko stoviek miliónov, keď v podstate obyvateľov, keď dohodujú nejakú zmluvu. Nevidím. Tak budú si tie muslimy musieť dohodnúť nánovo, alebo navrhnú všetkým krajinám, že za tých istých podmienok vám ponúkame uzavrieť takú istú zmluvu, čiže tam netreba dlhoročné vyjednávania a netreba zabúdať aj krajiny, povedzme to Mexiko, chcú vyvážať do Veľkej Británie.
Británia dokonca, neviem náhodou, či nemá negatívnu bilanciu, že svet dováža, alebo teda svet vyváža do Veľkej Británie viac ako Veľká Británia do sveta tovarov. A Briti to kompenzujú finančnými službami. Londýn je najväčšie finančné centrum na svete, s odstupom najväčšie, čiže oni majú celkom silné karty na to, aby si vedeli toto zabezpečiť a treba vedieť, že to vystúpenie to nie je tak, že 23. rozhodnú a 24. sú vystúpení júna, ale tá fáza na vystúpenie je 2 roky. No, keď britská administratíva, najmä tá, ktorá rieši zahraničnú politiku, teraz 2 roky intenzívne bude pracovať, aby aspoň s tými najdôležitejšími krajinami pouzatvárali nejaké svoje dohody, tak to sa dá zvládnuť. Ešte v skratke môžeme jednu otázku v podstate ako to vidíte, že aký bude dopad, ak by Veľká Británia vystúpila z Európskej únie? No tak otázka aký bude na dopad koho? na Slovensko napríklad? Môžu oni robiť to, že napríklad obmedzia pohyb pracovnej sily, ale to bude sa skôr týkať nie európskej pracovnej sily, čiže môžu byť nejaké mierne komplikácie. Tak vieme, že nemajú tam radi ani možno Slovákov, ani Poliakov a podobne. Nie, toto si nemyslím. Nemajú tam radi takých, ktorí tam im robia problémy, ktorí tam páchajú kriminálne činy, alebo nejak príliš aktívne chcú vnútiť Británii svoju kultúru a tak ďalej, ale Slováci, ktorí tam pracujú, tak tam, pokiaľ ja viem, tie vzťahy sú v poriadku. No ale môže to byť nejaké administratívne zhoršenie, ja to teraz povedať neviem a ja nie som že nejaký že veľký fanúšik toho, že aby Británia vystúpila. Môže mať z toho Slovensko problémy, lenže otázka bola, že či si myslím, že vystúpia a ja teda, keďže nevidím dôvody, Briti aby ostali, tak si myslím, že vystúpia. Verím, že tejto otázke ešte budú mať otázky aj poslucháči. Ešte raz spomeniem kontakty 0903 398 983 studio@frontinus.sk a už po pesničke sa budeme počuť aj na našej telefonickej linke 041 76 333 33. Frontinus. Dobrý deň. Ja by som sa chcel opýtať o Žilinskom parkovnom. Majú tam dosť problémy s vodou. Či by vedia nejaké informácie novšie o tom povedať? Bude sa s tým niečo robiť? Rádio Frontinus. Všetko, čo chcete počuť. Všetko, čo chcete počuť.
Po pesničke sa opäť počujeme s debatou na telefón. Samozrejme, dnes tu máme taktiež politického hostia. Dnešným hostom debaty na telefón je Richard Sulík, predseda SAS a europoslanec za Slovenskú republiku. No a samozrejme, vy, milí posluchači, už v tejto chvíli môžete sa dovolať priamo na našu telefonickú linku 041 76 333 33 a nebudeme zdržiavať. Privítame prvého posluchača alebo posluchačku v éteri Rádia Frontinus. Dobrý deň, koho máme na linke? Dobrý deň, tu posluchač Radoslav. Chcel by som poprosiť vás, pán Sulík, prípadne aj posluchačov, aby si zobrali alebo nachystali pero a papier. Budem rozprávať o pánovi Kotlebovi a o pánu Klusovi, len poznámku a potom dostanete otázku pre prípad rozpadnutia Európskej únie. Na teatri v archíve môžete si nalistovať v politike 24.4.2016. Ešte raz, 24.4.2016. Vystupoval pán Klus aj so županom Banskobystrického kraja, pánom Kotlebom, a bol som veľmi prekvapený, keď pán Klus povedal pánu Kotlebovi, že ten poslanec, ktorý tam prišiel so zbraňou a odovzdal ju tej strážnej službe, pán Kotleba povedal, že je to podľa zákona, tak pán Klus vyslovene povedal, že ale z vašej strany je to provokácia dodržovať zákony tejto republiky. Čiže poprosím, skúste si to pozrieť, ak ste to nevidel, a porozmýšľajte, že čo to tam máte vlastne za členov. A teraz tá moja otázka. V tejto Európskej únii vidím rôzne problémy, zvlášť sa mi nepáči, keď Nemecko vyhlasuje, že Rusko je nepriateľom Nemecka alebo Európskej únie. To by som sa vás opýtať tak hypoteticky. V prípade, že by sa Európska únia rozpadla, vedel by ste si predstaviť nejakú veľkú úniu slovanských národov? Komplet slovanských národov, lebo keď sa pozriem na mapu sveta, vôbec Európy, tak to je obrovská sila. Ja mám pocit, ako keby sa snažil niekto rozoštvať Slovanov. To, čo sa deje na Ukrajine teraz voči tomu Rusku, nepáči sa mi to. Aký máte na to názor? Vedel by ste si predstaviť takú slovanskú úniu? Nemusí to byť úplne presne podľa európskych pravidel, ako to máme teraz. Niečo také by som povedal vlažnejšie, ale nejakú úniu. Ďakujem. Pekný deň. Ďakujeme. Tak ďakujem za otázku. Najprv teda k tomu pánovi, on sa volal Krupa, ktorý došiel s tým pištolou do parlamentu. Áno, ja som sa okolo toho trochu aj zaujímal, tak áno, dodržal všetky zákony a všetky pravidlá, pištol riadne odovzdal. No, nemusel tam s ňou chodiť, ale na druhej strane, keď on sa tak rozhodol, tak pokiaľ štát nemá dôvod obmedzovať, tak nech neobmedzuje. Čiže on dodržal všetky pravidlá a ako reakcia mu potom polícia došla zhabať jeho 6 zbraní, ktoré mal všetky legálne. No tak ja toto považujem za hysterickú reakciu štátu. Jednoducho tu mal štát, polícia konkrétne to mali konať rozvážnejšie a nie tam môj zbrane habať. A potom ich samozrejme museli vrátiť, čo bola ďalšia hanba pre políciu. A neviem presne, čo Martin Klus hovoril toho 24. ale do 24. apríla, ale ja som sa teda celkovo s ním bavil o tej relácii, že si myslím, že aj v iných oblastiach možno by mal mať nejak jasnejšie vyprofilovaný názor. No, tak tu dávam pánovi posluchačovi viac menej za pravdu. A teraz tá druhá vec, tak súhlasím s tým, že napríklad nie je jednotný meter na Turecko a na Rusko, to, čo Európska únia toleruje Turecku, napríklad to, čo predvádza turecký prezident Erdogan, to si myslím je hodne za čiarou. To isté netoleruje Rusku. A máme tu sankcie, ktoré škodia do veľkej miery Európe. Boli, myslím si, že predĺžené úplne zbytočne. Myslím si, že Európa potrebuje naopak získať Rusko ako partnera, preto lebo bez súčinnosti Ruska nedojde k ukončeniu vojny v Sýrii a to je to, čo zahranično-politicky potrebuje momentálne Európska únia najviac. Ukončenie vojny v Sýrii. No a teraz tej Slovenskej únii, ja teda nie som to veľký fanúšik, lebo zase si celkom dobre pamätám, že sme tu mali 20 rokov Rusov. Pamätám si celkom dobre, ako sa tam režim vymkol spod kontroly a zrazu obsadzovali krajiny. Čiže to
ukotvenie Slovenska na západ ja považujem za správne. A nielen kvôli tomu, že Rusi tu do 89. boli 20 rokov, ale aj preto, že keď si pozriem, aká je miera slobody dnes, povedzme v Rusku, a aká je na západe, tak si myslím, to je neporovnateľné. Napríklad ja ako opozičný politik, kebyže... A čo sa týka ekonomickej situácie? K tomu hneď dojdem, ale najprv tá miera slobody, tak ja ako opozičný politik, to, čo hovorím a to, čo píšem, kebyže toto robím v Rusku, tak zrejme mám guľku v chrbte, ako naposledy Nemcov, tam líder opozície, poťažne sedím v base v lepšom prípade, lebo neviem koľko za posledné roky, 100 novinárov tam bolo zavraždených, ktorí ukazovali na nedostatky. No a v Európe boli ktorí novinári zavraždení? Ja neviem o žiadnych. Akurát o tých 12 z tej redakcie v Paríži satirického magazínu, ale to ich vyvraždili nejaký z islamského, teda čo sa hlásili k islamskému štátu. Preto ja som teda rád, že Slovensko je tam, kde je, ale to neznamená, že teraz treba ísť do silnej konfrontačnej pozície s Ruskom. Dáme priestor opäť ďalším poslucháčom, ktorí sa chcú k nám dovolať. Dobrý deň, koho máme ďalšieho na linke? Dobrý deň, vítam pána Sulíka a Dobrý deň. Chcem sa ho opýtať, že či pozná ten vtip, že veľký zlodej kričí na malého, chytajte ho. Ďakujem. To je vtipné v čom? Neviem, to pani posluchačka chcela byť asi nejak strašne vtipná. Vôbec nechápem, čo tým chcela povedať. Dáme priestor. Ale strašne som sa nasmiel teraz. Ďalším poslucháčom dáme priestor na to, aby sa spýtali čokoľvek v éteri Rádia Frontino správe dnešného hostia Richarda Sulíka. Dobrý deň, koho máme ďalšieho na našej linke? Máme priestor na to, aby ste sa k nám dovolali 041 76 333 33 a v tejto chvíli už by sme mali mať niekoho ďalšieho na linke. Dobrý deň. Dobrý deň, pozdravujem vás, pán Sulík. Dobrý. Chcel by som sa spýtať na minimálnu mzdu v Nemecku a teraz som vo Francúzsku. Prečo by mali slovenské firmy vyplácať nejakú minimálnu mzdu vo výške nemeckej? Mne ani nejde tak o tú výšku, ktorú majú oni stanovenú, ale o tú administratívu a postihy za posielanie výkazov do Nemecka. A neviem si to predstaviť vo Francúzsku, že tam musí mať aj niekoho zamestnaného, ktorý mi to bude vybavovať. Ja napríklad robím autodopravu a mne tam ide šofer cez Francúzsko 2 hodiny 2 razy do mesiaca. Kvôli tomu ja mám zamestnávať niekoho vo Francúzsku. Nezdá sa vám, že to je trošku také divné rozhodnutie tej únie, alebo teda Francúzska a Nemecka. A druhá otázka, Čína. Obchod a hlavne oceliarstvo. Rujnujú po celom svete. Američania spravili opatrenia na záchranu svojho trhu. A čo, Únia dokedy mieni čakať? Ďakujem. Ďakujeme. Tak konkrétne otázky. Áno, veľmi oceňujem. K tej minimálnej mzde, takže otázka bola, že či to nie je trošku za čiarou, čo Francúzsko a Nemecko stvárajú. To je teda riadne za čiarou. A tu sa tiež ukazuje dvojitý meter, preto lebo ja som už pred rokom podnikal ako europoslanec kroky, mám určité možnosti, napríklad môžem dať parlamentnú otázku a takisto som inicioval som, že sme sa dali viacerí poslanci dohromady a podali sme rôzne návrhy a nič. Európska komisia strčila hlavu do piesku, tvária sa, že oni vyjednávajú a odmietajú spustiť tzv. Infringement proces. To je proces, keď niektorá krajina porušuje unijné právo, lebo Nemci aj Francúzi ho tu jednoznačne porušujú a teraz, čo vymysleli Francúzi, to už je úplne začiarov, že ešte tam musia mať zamestnanca francúzskeho hovoriaceho a podnikám v tom všetky kroky, ktoré sú v mojich možnostiach, hľadám pre túto vec spojencov, považujem toto za nehoráznosť. Takže dúfam, že som odpovedal dostatočne. A ešte by som poprosil, pán zrejme nedostáva pravidelné informácie odo mňa, ale už asi 200 dopravcov je združených v mailingovom liste, kde ich občas informujem, že čo v tejto veci sa udeje. Takže by som vás poprosil, pán poslucháč, napíšte mi krátučký mail na richard@sulík.sk. To je moja mailová adresa, ktorá je vlastne ako moje meno, richard@sulík.sk. Krátučký mail stačí a ja vás nechám zaradiť do tohto mailing listu, aby ste dostávali ako autodopravca
občasné informácie, možno raz za mesiac, raz za 2 mesiace nejaký mail, kde sa dozviete, čo som podnikol, čo je v akom stave a čo sa ako vyvíja. Teraz tie druhé veci, to bol ten obchod s Čínou. No, je to železiarstvo, áno. No, tam do určitej miery je sa aj Európska únia na vine, preto lebo dlhé roky podnikala kroky, ktoré zhoršovali oceliarstvu a respektíve všeobecne priemyselnej výrobe pozície a situáciu. Dnes je priemyselná výroba možno sa niekde na 10% celkového HDP, ešte pár rokov dozadu to bolo 20%. A Európska únia sa tu bude musieť spamätať, lebo nie na všetko sú riešenia ochranné clá. Áno, Amerika zaviedla ochranné clo obrovské, takmer 500%, len ja teda neviem presne, koľko exportuje Amerika do Číny. Možno až tak veľa nie, ale Európa exportuje napríklad veľké množstvo aut do Číny. My môžeme zaviesť clá na európsku oceľ, niečo také, môžeme zaviesť clá na čínsku oceľ, niečo také sa možno aj stane, ale potom ale rátajme s tým, že Čína zavedie clá na európske auta. A ja teraz neviem, či samotné Slovensko, neviem povedať, či bude viac postihnuté, alebo či bude z toho profitovať, ale veľa aut vyrobených napríklad v Bratislave ide do Číny. Čiže tu treba postupovať opatrne, ale to, čo určite by pomohlo, je zlepšovať podnikateľské prostredie, napríklad konkrétne pre oceliarov, tu v Európe. Momentálny problém Európy nie je to, že tu v potoku plávajú ryby hore bruchom. Problém Európy je to, že my sme to tak prehnali s tými klimatickými cieľami, že dnes vyrábať oceľ v Európe je strašne drahé. Takisto je so sociálnou ochranou, s bezpečnosťou pri práci. To všade sa tak vyšpičkovalo všetko, že fajn, len nečudujme sa, že potom vyrobiť tonu ocele stojí u nás 3-krát viac. Aj kvôli emisným limitom a podobne? No, to sú tie klimatické ciele, jasné. Keď musí oceliareň zainvestovať x miliónov do filtrov, tak potom sa nečudujeme. Ale nehovorím, že teraz to všetko zrušiť. Ale momentálne keď je problém 25 miliónov nezamestnaných v Európe a nie je to, že máme tu nejaké obrovské environmentálne škody, tak možno teraz by bolo na čase prestať sprísňovať tie emisné limity, nechať ich chvíľu tak a skôr sa zamýšľať nad tým, ako vieme zlepšiť podmienky pre oceliarov. To považujem za lepší krok, ako uvaliť clá, lebo to je veľmi dvojsečná zbraň. Dáme priestor opäť pre ďalšie posluchačské otázky. Dobrý deň, koho máme opäť na linke? Dobrý deň, prajem, posluchač zo Žiliny. Dobrý. Ja na pána Sulíka by som mal toho viac dobrom aj zlom, ale na jednoho chcem upozorniť. Pán Sulík, dvakrát ste dneska spomenuli dvojitý meter. No ale sám ho uplatňujete na tých Rusov. Však veď neboli len Rusi, čo nás v 68. napadli a čo na nás zaútočili. Veď však tam bolo 5 štátov a ostatné 4 štáty sú teraz naši spojenci a bez výčitek sa s nimi bratríčkujete a vidíte len Rusov. A táto aktivita vznikla, pokiaľ je nám známe, v Poľsku. Ten útok na Československo vtedajšie. Takže to je zatiaľ všetko. Ten dvojitý meter, dajte si na to pozor, keď tak na tom trváte, aby sa uplatňoval iba jednotný, tak buďte tak dobrí a správajte sa podľa toho aj vy. Do počutia. Ďakujeme. No, tak tu som sa reagovať. V 68. prišli najmä Rusi, áno, bola to akože vojska Varšavskej zmluvy, ale 20 rokov od 68 do 89, teda neviem o tom, že by tu ostali nejaké poľské vojska v Československu, to boli len ruské. A poprvé. A po druhé, čo je tiež veľmi dôležité, došli sem aj iné štáty, skrátka, lebo Rusi zavelili. Ale tie iné štáty by bez Ruska nedošli. Kdežto Rusko by došlo aj bez iných štátov. Tak netvárme sa teraz, že tu nejaké iné štáty. Rusko nás okupovalo, to treba jasne povedať. Ale to neznamená, že všetko, čo dnes Rusi robia, je zlé. Jednoducho, myslím, že treba tu rozlišovať. Určite to nie je čierne a biele.
No tak dá sa povedať, že ešte aj dosť veľká časť Slovenska je tak prorusky orientovaná, že časť je prozápadne a druhá časť je prorusky. Čo je podľa vás čo je podľa vás lepšie teda? Ako ste spomínali, že je lepšie pričleniť sa k tomu západu? No, je to poprvé každého dobré právo byť prorusky orientovaný, proamerický, kto ako chce. O tom je slobodná spoločnosť. Ja môžem len za seba povedať, ja si myslím, že orientácia Slovenska na západ je lepšia, lebo máme väčšiu mieru slobody. Toto skrátka považujem za veľmi dôležité. Dáme priestor pre ďalšie posluchácké otázky. Áno, dobrý deň. Dobrý. Pán Sulík, prosím vás, ste poslanec Unie, teda Európskej. Minule som vám dal otázku na živnostníkov a firmy, teda čo sa týka dlžníci sú dlžní peniaze za vykonané práce, stavebný materiál a iné služby. Neboli za desiatky rokov vymožené a aj vy ste nedokázali navrhnúť zákon o vymožiteľnosti práva. S vami som sa rozprával minule, keď ste tu boli. No ja som vám dal otázku, aby ste cez Úniu zariadili, aby nás oddržil štát. Lebo pod vašim vedením jednej strany a ďalších strán ste oddržovali nemocnice, banky, pomáhali ste Grékom, Turkom, teraz utečencom a tak ďalej. A že štát by mal oddlžiť aj živnostníkov a firmy, ktoré sa dostali do krachu. No, tak pán Sulík mi povedali, prepáčte, že je to zaujímavá otázka a že sa na to pozriete a niečo preto budete robiť. No ja sa vás pýtam, čo ste preto za to obdobie urobili, vy ako poslanec, europoslanec a politik voči teda mojej osobe, čo sa domáham, a takisto aj ostatným živnostníkom, lebo vy máte tiež na to aj ďalších poslancov Únii, a teda aj u nás vláda a tí poslanci za aj vašu stranu, aj ďalšie strany, aby ste niečo pre toto robili. Otázku mám teda, že kedy to vnesete do parlamentu Slovenskej republiky a aj Únie a ako, či teda chcete nám pomáhať. Rád budem počúvať, čo mi na to odpoviete a pán moderátor, keby ma nevypnul, chvíľočku počkám. V podstate dám pokyn režii, aby vás nevypínali. No a samozrejme teda treba ale pripomenúť, že strana SAS nie je súčasťou vlády, takže ona nemôže predkladať. Pán mi vyčíta teda, že my sme nedokázali navrhnúť nejaký zákon, a to nie je pravda. My sme napríklad teraz navrhli 40 rôznych zmien v zákonoch a medzi iným aj, aby boli ľahšie vymožiteľné pohľadávky, no bohužiaľ neschvála to vládna koalícia a tu si myslím je strašne dôležité rozlišovať a nie hádzať všetkých do jedného vreca. My sme opozičná strana. Po voľbách ja som mal som úprimnú a silnú snahu zostaviť vládu. Žiaľ, Bela Bugár z Mostu a Radoslav Procházka zo siete zrazu porušili sľuby, ktoré dali svojim voličom a išli do vlády s Robertom Ficom a zo stranou SNS. Oni teraz vládnu, oni majú väčšinu v parlamente. Čiže jediné, čo môžeme spraviť, je navrhnúť nejaké zákony a to sme aj spravili. No bohužiaľ, keď to aj vládni poslanci neschvália, tak to je jednoducho nad naše sily. To poprvé. A po druhé, teraz nechajte mňa pekne, ja som vás nechal dohovoriť, teraz nechajte vy mňa dohovoriť. To je poprvé. Po druhé, vyčítali ste mi, že ešte, že aj peniaze do Grécka, ale však si skúste spomenúť. Práve veď my sme to boli, ja osobne som to bol, ktorý povedal, že v žiadnom prípade ani cent do Grécka a nehlasovali sme napriek tomu, že nás vydierali, však kvôli tomu padla vláda Ivety Radičovej, preto lebo sme povedali, do Grécka z tejto krajiny nepôjde ani cent. Čiže choďte prosím vás pekne nariekať k Dzurindovi, k Miklošovi, k Radičovej, k Bugárovi, k Figelovi, neviem ešte kto všetko vtedy s hrdosťou hlasovali, že sa pošli peniaze do Grécka, čo ja považujem za ekonomickú vlastizradu. A posledná vec, a potom končím, som poslanec Európskeho parlamentu, jeden zo 751 poslancov, ktorý nemá právo predkladať zákony. Európsky parlament je asi jediný parlament na svete, kde poslanec nemá právo predkladať zákony. To poprvé, lebo to robí komisia. A po druhé, v Európskom parlamente nie je možné, aj keby som mal to právo, tak tam nemá zmysel navrhovať, aby tu boli odškodnení živnostníci. Do takýchto vecí Únia nevstupuje.
No môžem ešte niečo povedať? Áno, skončil som. Oslovili ste teda tú komisiu, aby s týmto návrhom, čo sme sa minule vyprávali, teda pre tých občanov Slovenskej republiky, aby sa niečo vylepšilo? Nie, neoslovili, lebo s týmto komisia... Prepáčte, dopoviem. Vy ako poslanec, ja si myslím teda, teraz ste ma trošku vybočili, ale keď to má komisia, tak skúste navrhnúť komisie a komisia nech to dáva do parlamentu. A čo ešte poviem, a už nebudem rozprávať, ja sa snažím každú nedeľu vysvetľovať túto požiadavku bez ohľadu na to, či je opozičný poslanec, alebo koaličný. Ale nedarí sa vždy dovolať do Frontinosu a povedať priamo zodpovedným. Všetci ste zodpovední. Každý ste dostali hlas od niekoho, od každého občana a každého živnostníka. Budeme skrácovať, pán poslucháč. Ja už skončím, hej? Dobre. Myslím si, že len tejto veci treba niečo robiť. Je mi to jedno, či je taký poslanec, alebo taký. Robte preto niečo. Ja za 25 rokov som nedostal svoje peniaze. Ďakujeme naozaj veľmi pekne. Počujte, ale čo je toto za prístup, že všetci ste zodpovední? No keď budete hádzať všetkých do jedného vreca, tak potom sa nikam nedostaneme. Pýtali ste sa, či som oslovil Európsku komisiu. Nie, neoslovil som ju v tejto veci, lebo to je asi ako keby som oslovil Európsku komisiu, aby zariadila, že 4. júla bude pršať. To sú skladka čisté nezmysly, čo vy po mne chcete. Prepačte. Takže naozaj treba ešte pripomenúť, že pán Sulík nemá takúto možnosť, takže naozaj dáme priestor ďalším poslucháčom, ktorí prídu s ďalšou otázkou. Dobrý deň. Dobrý deň. Tu je posluchačka Daniela. Pán Sulík, ja som vaša volička. A čo sa týka toho vyslania signálu, voličom, ktorí ste v úvode vášho príspevku alebo vašej reči spomenuli, mňa teda ako vašu voličku veľmi nepresvedčil. Prečo? Pretože vás mám zapísaného ako človeka veľmi vyrovnaného. Politika, a to je absolútna výnimka, politika schopného sebareflexie, politika bez pochlebovania, váš prejav už bol kultivovaný, vecný, ale mám taký dojem, že po voľbách vás opantala nie bezprostredne po voľbách, ale za nejaký čas akási ľútosť nad stratou moci. No a teraz, čo mi veľmi prekáža, a nie len mne. Slovensko traumatizujú komické vystúpenia opozície v parlamente. Ja neviem, možno, že sa im to páči, ale občanom určite nie. To sú vystúpenia trápne, úboje, hlúpe a nedôstojné. A teraz mám otázky. Pán Krajniak povedal v jednej televíznej relácii, že úlohou opozície je povaliť vládu. No je to slovo teda také čudné, ale povaliť vládu. Tiež si to myslíte? To je prvá otázka. Či je to úloha opozície? Moja poznámka je, no už povaľujte sa navzájom a my to môžeme každé 2 roky teda platiť. Máme na to. Druhá otázka. Keby ste povalením vlády získali moc, viete si predstaviť pána Matoviča ako spoluvládcu? Aké ministerstvo by ste mu zverili? Tretia otázka. Myslíte si, že zriadenie detských izieb v parlamente je normálne a morálne? Otázku 4. dávam vždy. Vy demokrati, prečo si necháte nami, občanmi, platiť svoj stranický život? A 5. otázka. Pán Droba tu na Frontinuse raz povedal odpoveď na otázku poslucháča o sociálnych istotách. Pán Droba sa vyslovil, a čo tam sociálne istoty? Ale banán si môžeme kúpiť, olúpiť a zjesť. No tak takéto niečo ozaj sa nepatrí. Viete, ja si myslím, že voliči majú predovšetkým kontrolovať vlastnú stranu, ako sa správa, čo robí, čo koná. Ja som s vami ináč spokojná, pán Sulík, ale tieto výčitky si zoberte k srdcu. A ešte posledné, ušetrite občanov od prejavov pána Osuského. Znižuje vám percentá. Prajem vám pekný deň. Ďakujeme, tak viac menej od vašej voličky najväčšia kritika v rámci dnešnej relácie. Toto je veľmi cenná spätná väzba a myslím to úplne vážne. Takže pani Daniela, najprv veľmi pekne ďakujem, že ste nás volili a som si to všetko poznačil a teraz budem na to reagovať. Tak začnem tým, čo je jednoduché.
detské izby v parlamente, nepovažujem to za správne. Takisto poslankyňa Petrík, keď sa domáhala do rokovacej sály s dieťaťom, rovnako to nepovažujem správne. Za správne považujem, že tam vpustená nebola. To je jedna vec. Potom k Drobu, Juraj Droba teda, že niečo povedal alebo nepovedal, k tomu sa vyjadriť neviem, lebo som ja to nezachytil, ale súhlasím s vami v tom, že môcť si kúpiť banán a povedzme nemať na to peniaze, toto skutočne nesmie byť najväčšia výhoda toho, že žijeme v kapitalizme. A preto aj vravím, keď sme mali že volebnú kampaň, tak som nevravil, že voľte nás a budete si môcť kúpiť banány, ale vravili sme voľte nás a my spravíme všetko preto, aby stúpla životná úroveň ľudí. Potom platiť stranický život. Neviem teda, čo myslela pani Daniela úplne konkrétne, ale skúsme rozlišiť. Jedna vec je plat poslanca, či už mňa ako europoslanca alebo poslanca Národnej rady, tak myslím, že úplne logické, že tí ľudia, keď celý deň nič nerobia, tak sú za to platení. A druhá vec je, že strany dostávajú peniaze. A teraz úplne na rovinu chcem povedať. SAS dostala za voľby 3 milióny eur a dostane ešte nejaké ďalšie peniaze na najbližšie 4 roky fungovania. Toto si viete aj prečítať zo zákona, alebo písalo sa o tom. Zdá sa to byť strašne veľa peňazí, ale je to len zlomok oproti tomu, čo ukradnú oligarchovia, ktorí si tie strany platia. My sme jedna z naozaj mála strán, ktorá nemá žiadnych oligarchovia. Toto považujem za strašne dôležité. A tam sú fakt, verte mi, tie 3 milióny eur sú omrvinky oproti tomu, čo tu tí oligarchovia nasatí a nacucnutí na rôzne politické strany, čo tu oni rozkradnú. A preto si myslím, je dobre, je to správne, že strany sú financované zo štátneho rozpočtu, lebo nie sú odkazané na to, aby brali peniaze od rôznych bašternákov a neviem akých a brhelov a výbohov a neviem koho všetkého. Toto si myslím je veľmi dôležité. Aj keď sa to viem, že ľuďom nepáči. Teraz ďalšia otázka. Trápne, úboje, hlúpe, nedôstojné, tak povedala pani Daniela, výroky v parlamente a doťahovania, áno, súhlasím. A najmä, a ja to vidím, odkedy som sa pred 2 rokmi stal europoslancom, tieto žabomyšie vojny, ak tam hádžu po sebe tie faktické poznámky a kto vtipnejší vyhráva, mi to niekedy pripomína a inokedy zase naozaj ako dosť, ako ste povedali, pani Daniela, trápne, úboje, hlúpe, nedôstojné. Preto som napríklad aj, to bol jeden z dôvodov, že som ostal v Bruseli a som celkom rád, že si držím odstup ako predseda pravicovej strany, že si držím odstup od týchto žabomyších vojen. No a teda chcem veriť, že sa to nejak zlepší, ale na druhej strane Igor Matovič, viete, no tak on je skrátka samorast, on hovorí, jak to práve cíti. Bola tam tá otázka a teraz na to, idem, že ako spoluvládca. Teraz idem k tej otázke, že či si viem predstaviť s Matovičom vládnuť. No, minimálne by som sa o to pokúšal. Veď to neznamená, že Igor Matovič by musel byť ministrom, napríklad. Hej, on kľudne by mohol ostať v parlamente, tak ako ja som ostal v parlamente v roku 2010. Ale keby bola tá možnosť zostaviť pravicovú vládu, tak ja by som sa išiel o to pokúsiť aj s Igorom Matovičom, aj keď teda aj ja mám výhrady voči nemu, ale dovolím si povedať, že Igor Matovič teda neukradol desiatky alebo stovky miliónov eur. Toto si myslím je veľmi dôležitý moment. No a posledná vec, ktorú mám poznačenú, je, že pani Daniela nejak cíti vo mne, teda cíti, že ja mám nejakú že lútosť nad stratou moci. No ale ja by som chcel povedať, my sme žiadnu moc nestratili, my sme práve, že... Také minimálne tak to vyplynulo z tej otázky, že také tej pomyselnej, že čo ste že mohli sme byť premiérom a teraz, že mohol som byť premiérom mohli ste byť premiérom a nie ste. A teraz mi to je strašne ľúto. Pani Daniela, tu vás určite môžem upokojiť, ako nemám, ako môžete mi iné veci vyčítať, však ja si myslím, že sa aj viem uznať, ale lútosť nad stratou moci ja teda rozhodne nemám. Berem realitu taká, aká je. Skrátka, strany Most a Sieť sa rozhodli ísť s Ficom do koalície, ja to rešpektujem, rešpektoval som aj, že prezident dal poverenie Ficovi a nie mne a nenájdete žiadne moje vyjadrenie, že by som to teraz nejak strašne oplakával. Nájdete moje vyjadrenia také, že ideme sa pripraviť na to a dokonca si dovolím povedať, že sme pripravení prevziať zodpovednosť za chod Slovenska po najbližších voľbách.
preto aj nesúhlasím úplne s tvedením Milana Krajniaka, že úlohou opozície je zvaliť vládu. Nie, ja si myslím, úlohou opozície je poprvé kritizovať vládu tam, kde vláda robí chyby, upozorňovať na jej prešlapy a to poprvé, a po druhé pripravovať sa a byť dobre pripravený, keď sa opozícia dostane do vlády. Frontinus. Dobrý deň. Ja by som sa chcel opýtať o Žilinskom parkovnom. Majú tam dosť problémy s vodou. Či by vedia nejaké informácie novšie o tom povedať? Bude sa s tým niečo robiť? Rádio Frontinus. Všetko, čo chcete počuť. Všetko, čo chcete počuť. Tak bolí to, keď stojíš na vlastných. Zrazu zlý je svet a lásky niet, tá išla preč. A s kým je ten, čo vravel, mám ťa rád? Poznávaš, čo poznáš iba z kníh. Vieš, jak bolí čas nocí prebdených. Tak zlý je svet, zrazu váš, keď láska dvoch tiel chce vziať, čo máš, no ráno lásky niet. Malý princ, ten z tvojho sna, s tým tak ľahko neprehráš. Kde sa stratil, kto ho má? Malý princ, ten z tvojho sna kráčal s tebou, kým ťa mal. S jeho láskou neprehráš. Je zvláštne ráno, smútok štyroch stien. A táto noc z nej ostal iba tieň. Tak zlý je svet a lásky niet, tá išla preč. A s kým je ten, čo vravel, mám ťa rád? Malý princ, ten z tvojho sna, s ním tak ľahko neprehráš. Kde sa stratil, kto ho má? Malý princ, ten z tvojho sna tančil s tebou, kým ťa mal. S jeho láskou neprehráš. Na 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 tak ľahko neprehráš. Kde sa stratil, kto ho má? Malý princ, ten z tvojho sna kráčal s tebou, kým ťa mal. S jeho láskou neprehráš.
pesničke sa opäť hlasíme s debatou na telefón. No a samozrejme dnešným hostom debaty na telefón je Richard Sulík, europoslanec a takisto predseda strany SAS. Dobrý deň, prajem. No a samozrejme pokračujeme s vašimi poslucháckými otázkami, ktoré prídu k nám prostredníctvom telefonátov. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Poprosím vás, aby sa pán Sulík vyjadril aj k nasledovným otázkam, ktoré má. Televízia. Aby komedianti zarábali milióny mesačne, to časopisy prezentujú a ukazujú vysmiatých, ktoré milión ročne zarobí. Je to správne? A Hlavačkovci, Labudovci, Brichtovci, Magalovci a ďalší. Však to je celá televízia. To nikto sa tam ani nedostane. A to my potrebujeme zvyšovať poplatky a podporovať toto, tak ten minister nech kľudne odstúpi, nič sa nestane. A druhú vec, aj tu sa ľudia ozývajú, ako aj v Európe, ale súdy zistia, že je to len 300 eurový človek a ako ten chce spravodlivosť, nemá si ho za čo kúpiť. Vidíme teraz, ako sa súdy zachovali v bonuse toho dieťaťa, ktorého zobrali priamo zo školy. Je to správne? Ďakujem. No, tak najprv k RTVS, teda všeobecne k televízii. Pokiaľ zarába súkromná televízia, ktorú neplatíme my z daní na hlúpostiach, nech si kľudne zarába. A čo sa týka RTVS, tam je to samozrejme, že iné, lebo na ňu platíme všetci. Ja považujem koncesionárske poplatky za najabsurdnejšiu daň vôbec, akú poznáme, a toto zvýšenie, ktoré teraz malo byť na 7 eur, to je čistá nehoráznosť. Čiže my sme v opozícii, môžeme to kritizovať a môžem povedať, že ak by sme boli my vo vláde, tak v žiadnom prípade by sme nedošli so zvyšovaním koncesionárskych poplatkov. To dieťa, ktoré bolo odobraté, tak neviem presne posúdiť, ako je tá samotná vec, lebo ono žilo s babkou, nie s matkou a tak ďalej, ale ten spôsob toho odobratia, no ja neviem, tomu úradníkovi muselo preskočiť, aby robil takú kobojku v tej triede a spôsoboval nielen tomu dieťaťu, ale aj tým deťom okolo traumu. No to je jednoducho nepripustné, takéto niečo. Teraz dáme priestor poslucháckym otázkam, ktoré k nám prišli prostredníctvom SMS-iek a e-mailov. Ideme po porade. Máme tu e-mail, vyzerá to tak, že od vašej voličky. Blahoželám pánovi Sulíkovi k zvoleniu za predsedu strany Sloboda a Solidarita a verím, že konečne urobia v tejto krachujúcej Slovenskej republike poriadok. Zlodej nech skončí base nielen vtedy, keď ukradne 3 klásky kukurice alebo bicykel. Držím k tomu prsty a prajem veľa zdravia a pevné nervy v boji s lumpami, hlavne s radou politikov. Ak odsúdia asistenta pána poslanca Rajtara za to, že odhalil obbohacovanie sa a pranie špinavých peňazí politikmi, budem mu nosiť do basy rezne a buchty. A takí politici nech skončia ako v Rumunsku. Peknú nedeľu. Ešte je tu otázka. Hovorí sa, že počiatek ušiel do zahraničia. Viete niečo o tomto? Ďakujem za odpoveď a prajem všetko dobré. No tak ďakujem veľmi pekne za prianie a za pozitívny prejav. To bola pani volička. A teraz, čo sa týka toho asistenta môjho kolegu Jozefa Rajtara, tak ja si nemyslím, že jemu niečo hrozí, lebo potom by už musel robiť Fico sedieť. On totiž prezradil oveľa viac toho, či už na Matoviča, alebo v iných prípadoch. Ale teda milé, že mu budete nosiť buchty, ak teda by rezne na to došlo, či rezne. No a, ale potom tá druhá časť bola ešte k tým, ku koncu vravela pani posluchačka, čo teda písala. Posledná veta. V podstate písala, že drží prsty, aby v nervy s lumpami a a ešte sem, že počiatek ušiel do zahraničia. Áno, toto som chcel. No, pokiaľ ja viem, bol v zahraničí, ale som počul, že sa vrátili, keď ja som ho nevidel. No ale potom, čo vyšlo včera, že milióny korún priamo od Bašternáka chodilo na jeho účet, tak to je celkom dobrý dôvod utiesť do zahraničia. Už sa nevráti, myslíte? Neviem. Tak dáme si opäť ďalšie SMS-ky a maily, ktoré k nám poprichádzali. Pán Sulík, to nemyslíte vážne, že vy by ste mali vládnuť? Za 4 roky nech nás Pán Boh chráni. Mali sme česť, keď ste bol predsedom parlamentu. Dúfam, že prvý a posledný krát. Radšej zostaňte tam, kde ste v Európskom parlamente. Tento pán zrejme nebude náš volič.
To asi nie. Dovolím si takú prognozu. No poďme ďalej. Dobrý deň, pán Sulík. Máme tu ďalšiu takú SMS-ku. Dobrý deň, pán Sulík. Pán Boh nás opatruj pred takou vládou, ktorej čele by ste stali vy. Pánovi Ficovi nesiate ani po päty. Feroz Papradna. Feroz Papradna tiež nebude našim voličom. V prípade, že budete v roku 2020 vo vláde, umožníte ženám, matkám skorší odchod do dôchodku v závislosti od počtu detí, ako to bol za socializmu, takisto zvýšenie daňového bonusu, aby sa oplatilo pracovať a dávky neboli vyššie ako mzda. Áno, to druhé jednoznačne, na tomto je postavený odvodový bonus. To znamená, že my máme dnes takú situáciu, že človek, keď nepracuje, dostáva nejaké sociálne dávky a keď pracovať začne, tak štát mu tie sociálne dávky zoberie. Tá motivácia pracovať je len ten rozdiel medzi sociálnymi dávkami a nejakou veľmi nízkou mzdou a toto je problém, ktorý máme. Čiže s tým druhým v plnom rozsahu súhlasím. O tom je odvodový bonus. A to znižovanie odchodu do dôchodku, to je trochu komplikovanejšie, preto lebo a u nás to je bohužiaľ nepekná pravda, ktorú treba ale na rovinu povedať. Slovenské obyvateľstvo tak rýchlo starne, že my budeme musieť vek odchodu do dôchodku zvýšiť. A teraz už zachádzam dosť hlboko do odbornej stránky veci. Dôchodky by mali byť z prvého piliera len solidárne a z druhého piliera by mali byť len zásluhové. Tam aj sú len zásluhové, ale mali by byť len solidárne. A keď sú len solidárne, tak už tento rozdeľovať to podľa detí nehrá veľkú rolu. Skôr by sme mali povedať, že keď matka, ktorá roky strávi na materskej a nemôže počas tej doby nezarába, že teda akým spôsobom by sa nejaký dôchodok vedel generovať. Toto považujem za rozumnejšie, ako ich posielať do dôchodku skôr. Čo tak napríklad podporiť omladnutie vôbec Slovenska? No, podporiť závisí od toho ako. Čo my navrhujeme v odvodovom bonuse je to, že matka, keď pôjde na matersku, lebo dnes, keď sa narodí dieťa, tak ona dostáva iba 6 mesiacov nejaké že peniaze viazané na predošlú mzdu a potom dostáva málo, dostáva 200, neviem koľko eur. A keď predtým tá matka dobre zarábala, tak pre ňu je to veľký pokles. A množstvo rodičov si nedovolí mať, povedzme, dieťa alebo druhé dieťa, lebo majú hypotéku na krku, auto na leasing a tak ďalej. A my vravíme, že po celé tie 3 roky, čo je matka doma s dieťaťom, nech dostáva nejaké percento zo svojej mzdy. To znamená, tie matky, ktoré zarábali lepšie, tak nech dostávajú viac. Lebo teraz, keď dostávajú všetky 200, tak nejaké, povedzme, dievčine z osady, aby som teda bol politicky korektný, ktorá doteraz nezarábala, že vôbec nič, tak pre nej tých 200 eur je dobrých. Ale pre nejakú aktívnu ženu, ktorá roky pracovala a zarábala povedzme 1000 eur, tak ona keď mala padnúť na 200, tak to je akože vážny problém. Pre veľa rodín dnes. A toto rieši odvodový bonus. Ešte k tomu aj živí dieťa. Navyše. Ja, jasné. Vy tu len vytvárate nepokoj a chaos. Ako je možné, že šírite takéto nezmysly? Vy si myslíte, že sme hlúpi, to ste zase s čím prišli, nič iné neriešite, len stranu Smer a Fica. Nemôžete sa zmieriť s tým, že ste není vo vláde. Nie, to vôbec nie je pravda. Nemôžem sa zmieriť s tým, že vládne nám tu takáto vláda, ktorá je tak poprepájaná s korupciou. Len za posledné volebné obdobie sme narátali 150 korupčných kauz. Ja som prekvapený, že to tomu pánovi vôbec nevadí, že sa tu kradne, ale fakt, že na každom rohu a obzvlášť po včerajšku, kedy minister vnútra, ktorý to má vyšetrovať priamo od nejakého človeka, ktorý je podozrený s čachrami DPHčky, priamo od neho bral peniaze a minister dopravy, ako toto sa máme tváriť, že to je super? Ja neviem, ten pán, čo ty chcel povedať? To je hnus, čo sa na Slovensku robí, ako majú žiť ľudia, ktorí pracujú za 500 eur, keď tí, čo majú obrovské platy, ešte kradnú. A dôchodcovia s nízkymi platmi prešetriť a do výkonu trestu. Je tu katastrofa žiť. Tak. Pán Sulík, neverím tomu, že pán Kaliňák a Počiatek by sa takto ohrozili a že by si zničili svoju politickú kariéru takýmito praktikami, z ktorých vy ich obviňujete. Určite je to zase váš vymysel. To som sa pobavil. Máme tu ďalší e-mail. Ja som si asi vymyslel bankové účty, bankové prevody, to som si ja všetko vymyslel. Však nech to vyšetria. Len my hovoríme, že keď predsa nemôže
každý vyšetrovateľ je v konečnom dôsledku Kaliňákov podriadený. Však to je úplný nezmysel, aby teraz nejaký vyšetrovateľ vyšetroval svojho vlastného ministra. Preto hovoríme, Fico musí Kaliňáka okamžite odvolať a nech sa to riadne vyšetrí a potom budeme vedieť, ale tie podozrenia sú masívne. Zdravím, blahoželám k znovu zvoleniu. Pre mňa by SAS iným predsedom nebola SAS. Žijem v Taliansku už pár rokov. Pre uľahčenie života tu by som chcela prijať talianské občianstvo. Braní mi v tom len to, že prídem o to Slovenska a ja chcem veru ostať Slovenka a aj sa raz vrátiť domov. V júni mala byť, alebo má byť schôdza, kde sa má parlament zaoberať s dvojitým občianstvom. Aký má SAS postoj k tomu, ak schôdza bola tak, ako to dopadlo? Chcem sa spýtať aj, ako to vyzerá s voľbami zo zahraničia. Volila som poštou, no bolo to dosť komplikované, niektorí voliči to ani nestihli. Nevie SAS opozície nič urobiť? Pozdravujem a prajem veľa úspechov, Marta. Pozdravujem pani Martu. No tak s tým dvojitým občianstvom je to takto, že my sme navrhli, SAS, naši poslanci SAS zrovna Osusky a Dostal, ktorý nie je síce zo strany SAS, ale v našom poslaneckom klube, my sme navrhli to dvojité občianstvo, aby mohlo byť, aby keď ona si požiada to talianske, neprišla o slovenské. A toto neprešlo, a dajte vďaka komu? Vďaka poslancom za stranu Most. Oni za toto nezahlasovali, najprv to majú roky v programe, všetkým rozprávajú, že jak to treba zmeniť a keď majú možnosť za to zahlasovať, tak nedvihnú ruky. Len preto, aby nenahnevali Fica. To je strašné niečo. Je tu SMS na pána Galka. Pán Galko, čo to je za systém EÚ? Ak lode, hliadky na mori nakladajú osádky člnov s migrantami a privážajú sami do Európy, namiesto toho, aby ich odtiahli späť. A ďalšia SMS správa od toho istého poslucháča. Tu by som sa povedal, no jasné. Čo to je za systém? To stačí ísť na more a mávať, že topím sa. Naspäť by ich mali vodiť. Jasné. Počiatek, Mikloš, všade ste robili poradcu. Chápete, čo tá pani mala na mysli? Zlodej kričí, chyťte zlodeja, teda vy by ste boli určite aj horší vo vláde. No, u Mikloša som robil poradcu a mal som na starosti prípravu daňovej reformy. Písal som koncepciu k rovnej dani. To, keď bolo zrealizované, tak som odišiel z ministerstva po asi roku. A za jeden rok roboty, a kde som nerobil nič iné, som dostal 42 000 korún. To je všetko. To nemôže súdny človek povedať, že ja som tam kradol spolu s Miklošom, keď som mu robil 1 rok poradcu a venoval sa len daňovej reforme. A u počiatka som túto daňovú reformu obhajoval, aby náhodou ju Fico nezlikvidoval. A keď som videl, že už ju nezlikviduje, tak som tiež dokonca po menej ako roku z ministerstva odišiel. To povedať, že malý zlodej kričí, či veľký kričí, chytí malého zlodeja, no to neviem, čo na to povedať, to je skrátka z cesty. Dobrý deň, chcem sa spýtať pána Sulíka, či vie, čo je najväčší problém našej parlamentnej politiky, rácio vypočujem. Podľa môjho názoru sú tam po väčšine ľudia, ktorí tam nemajú čo robiť, nebudem menovať, ale je to výsmech, ľudia spojení s mafiou, prostitútky, extrémisti, rýchlené celebrity, narcisy. Odborne a morálne slabúčky nepripravení ísť pracovať do parlamentu. Dostali sa do parlamentu a až teraz sa zaoberajú, že čo by tam mali robiť, lenže to je už neskoro. Niektorí už zo strany vypadli, lebo nesúhlasia s politikou strany. Mali by sa vzdať mandátu, ale oni sa tam zubami nechtami držia. Čo tam budú robiť, koho budú zastupovať? Opozícia narieka, že koalícia kradne, že je skorumpovaná, lenže opozícia narieka preto, že chce poukázať na rozkrádanie koalície, ale narieka preto, že ona nemôže kradnúť a to je podľa mňa najväčší problém slovenskej politiky. Pozdravom váš posluchač Fero zo Žiliny. No tak s veľa vecami súhlasím, čo Fero napísal. V parlamente množstvo ľudí, ktorí by inak mali problém sa uživiť, si zarobiť na, jak sa hovorí, na slanú vodu. Áno, je to tak. Jednoducho. Čo treba robiť? No tak treba otvárať voličom oči, aby takých ľudí nevolili. Nech si najbližšie lepšie pozrú, kto čo v živote robil, kto má koho na kandidátke a nech sa podľa toho rozhodujú. No za SAS môžem povedať, my sme dali napríklad na prvých 20 miest kandidátky len odborníkov, ľudí, ktorí sa u nás reálne niečomu venujú, ktorí reálne už aj v živote niečo dokázali a majú niečo za sebou.
Pán Sulík, vďaka za vašu prácu. Nemám vás ako politika, ktorý od doby, kedy Riško držal balónik, spravil najväčší progres ako po osobnostnej, tak aj odbornej a politickej stránke. Vaša snaha nevyjde na vnívoč. Prosím, zodpovedzte mi otázku, ako je možné, že SRO, ktorá ručí 15 000 eurami, dostane štátnu zákazku z eurofondov za 6,5 milióna eur. Ďakujem, Michal zo Žiliny. Tak veľmi pekne ďakujem za pochvalu a povzbudenie. A to druhé, že SROčka 15 000 dostane miliónovú zákazku. 6,5 milióna, áno. Tak u nás je to skrátka, to tak na Slovensku chodí. Jednoducho, keď ste kamarát s príslušnými ľuďmi, ktorí o tom rozhodujú, tak nič nie je problém. Potom ani nie je problém váhostav a potom sa ešte si tvárime, že stovky okradnutých živnostníkov, že to je taký slovenský folklór. No ale opäť, čo sa s tým dá robiť? No tak jednoducho ľudia musia zvoliť politikov, ktorí to myslia čestne, ktorí skrátka nebudú tam len preto, aby drancovali, aby krádli. 150 korupčných kauz, ktoré mal Robert Fico minulý rok, však to nepadne z neba. To skrátka je už len nejaký systém v tom. Máme tu ďalšiu SMS-ku. Dobrý deň, chcem sa spýtať, čo si pán Sulík myslí o tom, že prečo ľudia sú ešte takí zaspatí a stále veria tomu Ficovi? No, to by som aj ja chcel, že prečo. Ale takto, ale zase je tam samozrejme, je to aj nedostatok nás. Napríklad u nás v Saske, no tak zrejme nie dostatočne dobre sme dokázali ľuďom vysvetliť, že pozor, nevoľte týchto. A pri niektorých sme to nevedeli. Ja som napríklad neupozorňoval voličov Mostu, že nevoľte ho, lebo on pôjde s Ficom do vlády, lebo ja by som to ešte nebol povedal. No a nakoniec išiel, vidíte. Pán Sulík, minulý týždeň bol hosťom relácie pán Kotleba. Nenašiel sa jeden človek, ktorý by čokoľvek negatívne voči nemu napísal. Vy ste asi slabší, lebo voči vám sú aj negatívne reakcie. Čo si o ňom vy myslíte? Je to fašista? Lebo on sám sa mojej priamej otázke v tejto istej relácii vyhol. Išli by ste s ním do vlády, robili by ste prípadnému mladému Hitlerovi pochlebovača? No, včera na kongrese som sa vyjadril úplne jasne, že neplánujeme rozvíjať spoluprácu s Marianom Kotlebom a respektíve s jeho stranou, a to preto, lebo pokiaľ tam bude mať poslancov, ktorí tvrdia, že holokaust je rozprávka, tak toto je skrátka pre nás za čiarou. Či Marian Kotleba je podľa jeho dnešných výrokov fašista, si netrúfam povedať. To by chcelo fakt analyzovať, čo povedal, a potom vecne a s kľudnou hlavou, to je tiež vec, ktorá veľakrát u nás chýba pri posudzovaní Kotlebu, povedať, že tieto výroky sú fašistické, tieto sú nacistické, tieto sú v poriadku, tieto sú demokratické, a takto ho analyzovať a povedať, tak nejaký odborník by to mal zrejme spraviť. Čo som spravil ja som si pozrel ekonomický program Mariana Kotlebu a teraz necháme úplne bokom, či fašista, nefašista. Garantujem vám, že keby sa ekonomický program Mariana Kotlebu zrealizoval, tak Slovensko je na najlepšej ceste do Bieloruska. Expresne rýchlo by sme išli rovno do Bieloruska. Toľko už moje aj posluchačské otázky v rámci dnešnej debaty na telefón. V dnešnej debate na telefón bol hosťom Richard Sulík, europoslanec a predseda strany SAS. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a prajem príjemnú nedeľu. Dúfam, keďže toľko kritických došlo, pripomínam, dúfam, že som nie príliš veľa ľuďom pokazil nedeľný obed. Dúfajme, že poslucháči budú spokojní. Takisto technickú stránku mal na starosti Michal Bohúň a od mikrofónu pozdravuje Martin Paluch a teším sa na vás opäť budúci týždeň v nedeľu. Majte sa krásne. Frontinus. Dobrý deň. Ja by som sa chcel opýtať o Žilinskom parkovnom. Majú tam dosť problémy s vodou. Či by vedia nejaké informácie novšie o tom povedať? Bude sa s tým niečo robiť? Rádio Frontinus. Všetko, čo chcete počuť. Všetko, čo chcete počuť. Večer som to fakt riskol, včera večer som bol na disku. Tancovala pri mne tak blízko, tancovala s vášnivou iskrou. Najprv som na ňu hľadil z diaľky, potom som jej stúpil na sandálky. Točila sa mi hlava hrálky, keď mi dala nápis minerálky. La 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 la
vášni vo iskru. Tancovali sme hravo a smelo, tancovali sme telo na telo, až nám vystúpil pod na čelo. Všetko vírilo, všetko